Seredi začali s výstavbou fitness ihriska priamo v lone prírody. Nachádzať sa bude za hrádzou pri zadnej bráne Kaštieľa. Mesto plánuje na túto investičnú akciu vynaložiť sumu 22 000 eur. Do prevádzky bude spustené ešte počas letných prázdnin. Je to workoutové ihrisko pre našich mladých ľudí, ktorí tam budú chodiť cvičiť. Také slávnostné otvorenie bude 8. augusta. Všetko je pripravené, hradí to mesto a verím tomu, že naši mladí športovci budú spokojní. Bude to medzi tými dvomi modelárskymi dráhami, ktoré máme za hradou.